Mohyla. Ešte stále stojí. Mohyla. Kráčaj, stále kráčaj. Tam je aký kockatý ostrov. Ho vidíš? Je tu. Niekto má rád ostré hrany, tak si dal vytesať ostrov. Počas rekonštrukcie schodov bola vybudovaná aj táto vyhliadková plošina. Už tam budem? Ešte nie. Stojíš mi, nabíram pene. Pardon. Mesto má nezvyčajne konzistentnú architektúru. Väčšina budov bola postavená z kameňa v secesnom štýle v rokoch 1904 až 1907. Museli ho totiž vystavať na novo, potom čo 23. januára 1904 došlo k obrovskému požiaru, ktorý zničil takmer celé centrum mesta, dovtedy postaveného prevažne z dreva. Požiar vypukol na ostrove Aspoja. V továrni len 10 minút chôdze od miesta, kde sme dnes zakotvili. Oficiálne sa uvádza, že požiar vznikol preto, že krava zakopla o fakľu. Celkovo zničil požiar 850 domov a vyžiadal si jednu jedinú smrť. Vraj to bola stará dáma, ktorá sa vracala domov po kabelku. Neuveriteľné, vzhľadom na to, že požiar sa šíril rýchlo vďaka silnej výchrici, že vytvoril hustý dym a všade lietali iskry, takže s panikáreným koňom museli zaviazať oči, aby ich mohli priviesť k požiaru a bolo nutné evakuovať viac ako 10 000 obyvateľov. Spratní turisti. Vieš, prečo sa hovorí nespratný turista? Lebo po sebe nevie spratať. Tu sa vrátime k tomu, čo sme si my nazvali Mohyla. Tam stojí Mohyla. Tak práve táto mohyla je vlastne pamätník venovaný poslednému nemeckému cisárovi a kráľovi Pruska Wilhelmovi II. Práve vďaka jeho obrovskej pomoci bolo možné po požiari Alesun znova postaviť na nohy a urobiť z neho lepšie, modernejšie a bezpečnejšie miesto pre svojich obyvateľov. Čo tu nesie
autobus. A my sa pešo trepeme. No. Ale jaký budeme fit? Ak nezvládaš, dovezú ťa. Po 418 schodoch človeku aj vyhladne. Tuto na vrchole hory Axla sa nachádza reštaurácia, ktorá ponúka nielen dobré jedlo, ale aj fantastický výhľad. A to už od roku 1903, čo z nej robí najstaršiu reštauráciu v Alesunde. Otvorené mávajú od obeda do 5, po štvrtok do 6. Tak to bol ten dôvod, prečo bolo zatvorené, keď sme tu boli my. Na cestu nazad sme sa vybrali pol hodinu pred otváračkou. It's closed. Closed? Yeah, there is restaurant, but it's closed. Som nalákala čínskych turistov do pasce. Ale hromadne celý autobus tam ide a tam je zavreté. Čo sa tam robí? Hej, ale ja som tej prvej tete povedala, že je to zavreté. Tam tí ostatní to tak išli, jak húsičky. Prichádza nejaká autorita. Cestári! Zavrú cestu. Teraz bude tu napísané Road ahead closed. Viking na elektrickom aute. Hento sa Ja to za to ide. Hej. Vláčik vejde. Kývať! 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 Tento pánko bol nórsky básnik a divadelný kritik. Na najvyššom mieste hory je umiestnený tento ukazovateľ vetra. V preklade nôž. A takto tu stojí už viac ako 160 rokov. Povráva sa, že sa švédsky kamenár, ktorý pomáhal pri inštalácii ukazovateľa, stal abstinentom. Vraj bol pohľad na dokončené dielo dostatočne opojný a tak už nepotreboval ďalšie prostriedky na vylepšenie nálady. Takto to tu vyzeralo ešte v roku 1914. V čase, keď odhaľovali sochu Rolla, tu skoro vôbec neboli stromy. A tak miestni školáci a mládež spolu so športovými tímami a dobrovoľnými organizáciami vynaložili nemalé úsilie na zalesnenie hory Axla. Potom sa ale na mesto na Vianoce v roku 2011 prirútil hurikán.
Miestny bloger si bol po hurikáne vyžliapať schody a skonštatoval: stromy padli, ale nôž stál. Dole sa ide jednoduchšie, ale keď na chvíľku zastanem, sa mi trasú nožky. V Norsku majú zaujímavé veci v suvenír shopoch. Tu pozeraj. To sa mi nezmestí do kufra. Tu vlci jazdia na motorke. V tomto obchode s oblečením sme boli milo prekvapení, keď sme zistili, že tu pracuje chalan zo Slovenska, s ktorým sme si príjemne pokecali. Obchod nájdete hneď na rohu budovy v blízkosti už spomínaných verejných toaliet. Priniesla nám skaly a zelený čaj konečne. O nie! Ona berie bordel. Tam málo schodov, dneska som mala pešo, idem. Som ešte nevidela dneska schody. Na čo by som vyťahom chodila? Ináč, celá trasa, tak ako sme išli my, z prístavu k prvému schodu na horu Axla, meria kilometr. Ryba. Ďurkaté. 5 koruna. Derava. Lebo to si môžeš všetky zavesiť na reťazku. Chápeš? Harald krásne vlasy.
so good.